Ahojte všetci, vítam vás opäť po letnej pauze pri sledovaní seriálu Nauč ma tetovať. Dneska sa budeme zaoberať tetovaním pečím ako naposledy. Bude to čierno-biele tetovanie, v podstate jednoduchšie, len rozsiahle a ukážeme si, ako sa to robí. Keď to máme teraz pripravené, počkáme chvíľu, nech sa ten otlačok strebe do pokožky a zaschne. Zatiaľ pripravíme farby, ihly. Keďže je to taký oldschoolový obrázok viac menej, tak sa to bude robiť takou hrubšou ihlou celé. Najprv sa spraví obrys a potom sa to bude vyplňať a tieňovať. Začneme vždy z toho ľavého spodného rohu, ako som spomínal v predchádzajúcich častiach. A postupne pôjdeme do pravého horného rohu. Samozrejme je to od pozície, ako sedíte k tomu obrázku, nie ako to je vidno spredu. Po dokončení prvých obrysov si to poriadne pozatierame. Pozrieme sa, kde sú tie obrysy nie moc dokonalé a druhým kolom, tak povediac, ich prejdeme ešte raz, tak aby boli úplne dokonalé. Nemusíme prekladať všetky obrysy, čo sa týka pri tomto obrázku, lebo veľa obrysov bude prekrytých alebo budú použité iba ako vodiace k vyfarbovaniu a k tieňovaniu, čiže tie obrysy, ktoré sú na obrázku bez nejakého tieňovania, tak tie si prejdeme ešte raz. Zbytok budeme tieňovať a vyplňovať. Tieňovanie alebo vyplňanie nemusíme robiť tak ako obrysy z ľavého spodného rohu, ale v podstate môžeme ísť presne opačne, aby sme podráždené miesta nedražili ešte viac ako sú a aby to bolo pre zákazníka alebo modela znesiteľnejšie. Tetovanie priebežne umývame roztokom antibakteriálneho mydla a destilovanej vody, tak aby sme na to dobre videli a aby nám tá farba nezasychala. Ako poslednú v tomto prípade používame bielu farbu, to je, kde zvýrazníme hlavne oči, pazúry a kľúčik. V tomto prípade biela farba sa väčšinou používa na konci z toho dôvodu, aby nebola zašpinená alebo kontaminovaná tmavou farbou alebo čiernou farbou v tomto prípade, aby bola čo najžiarivejšia a pôsobila čo najčistejšie. Takže to bolo z dnešného dielu všetko. Dúfam, že ste sa nejak poučili, že ste si niečo z toho zobrali. Ja vás samozrejme zvem k sledovaniu ďalšieho dielu, ktorý bude zhruba o mesiac. Tam si ukážeme farebné tetovanie, tiež takého väčšieho rozsahu pravdepodobne. A teraz si ešte vyžrebujeme víťazov z minulého kola. Taktiež všetkých vyzývam, aby ste sledovali naďalej tento seriál na Facebooku a podporovali ho nielen svojimi lajkmi, ale aj sdielaním, čím sa zapojíte do súťaže o vecné ceny od nášho sponzora Tetumania, ktoré nám dodáva tieto krásne trička. A vidíme sa na budúce. Čaute. Ideme losovať víťaza z minulého kola. Ray Becuni získava toto nádherné tričko od Tetumania. Gratulujeme.